Na škole sme otvorili jazykové laboratórium, biochemickú učebňu, ktoré vlastne sú pre nás nové učebne. Biochemické laboratórium je úplne komplet rekonštruovaná učebňa, do ktorej sme financovali aj vlastné zdroje a vlastne bolo to zafinancované aj z projektu, za čo teda vďačíme mestu, že tento projekt podporilo. Druhá učebňa je jazykové laboratórium, kde vlastne máme 17 jazykových pripojení pre žiakov. Takisto v každej učebni sú interaktívne tabule, sluchadlá, pomôcky sme k tomu dostali, takže sme komplet vybavení aj na učenie jazykov, aj na učenie biochémie. Žiaci sa s tým oboznámujú tento školský rok prvýkrát, čiže začínajú chodiť do tých učební, no je to pre nich nové, ale deti sú šikovné, na digitálne veci si zvykajú veľmi rýchle, no a čo sa týka chémie a biochémie, takže zaujímajú ich nové pokusy, nové veci, nové pomôcky, takže verím, že aj to učenie a tie výsledky v tej chémie a biológii budú oveľa, oveľa lepšie.